tí ľudia pôsobia strašne milo na začiatku. Doslova mi to pripadalo, ako keby mi to bola moja rodina. Povedal mi jednu vec. Až chceš dáku živý dojsť stade to domov, tak ti nič neostáva, môj zlatý, iba hotové, iba to. Rob to, čo ti hovorím. Povedali mi, že vlastne ani tú reč nemusím ovládať, že stačí, keď budem vedieť upratovať, takže to bolo ideálne a všetko to malo prebiehať normálnou, legálnou cestou. My sme boli dvakrát predaní, už na Slovensku, ani sme o tom nevedeli. Obchodovanie s ľuďmi je veľmi výnosný biznis. Odhaduje sa, že je medzi 3 najvýnosnejšími nelegálnymi obchodmi svetovými, niekde medzi zbraňami a drogami. Preto je veľmi dôležité proti nemu bojovať, ale zároveň je to veľmi skrytý zločin, veľmi skrytá trestná činnosť, preto je tam veľmi dôležitá prevencia. Sused mi hovoril, že či by som nemal záujem o robotu. Tu naozaj človek sa nepohne nikde. Tu je prosiť treba zobrať o robotu. Tu je naozaj že katastrofa. Stretla som známeho, poznáme sa z videnia, ktorý mi povedal, že vlastne vie mi zohnať prácu v Anglicku. A ten mi navrhol prácu v Švajčiarsku. A že tam je teda ponuka práce chyžnej v tom hoteli. Sľuboval, že zárobky sú 80 000 prepočte na koruny. Že práca bude naisto, nemusíme sa báť. Ja som tam v živote nebol, takže nemal som tušenie, že do čoho ideme. Našli sme proste nejaké tie letáčiky a sme zavolali. Sme sa dohodli na termíne a... Áno, boli milí, ponúkli mi kávu, aj čaj, čo si dám. Rozprávali o tom, že kedy sa ide, ako sa ide tam. No tak vonku sú určite iné možnosti ako tu na doma. Je to práca, ale za také peniaze makať celý mesiac tak ťažko, to sa neoplatí. Peniaze dostávate každý týždeň, cesta je zadarmo, ubytovanie mesiac je zadarmo. Čiže až potom platíte, keď dostanete nejaké peniaze. No, že hľadal som na stránkach, som hľadal hociakých už. Aj som písal e-maily a takéto veci. Predbežne sme sa dohodli, že odchádzam v stredu, tak. Príjemne to na mňa pôsobilo veľmi dobre. Je to naozaj tak výnosný obchod, že tým ľuďom sa oplatí pôsobiť veľmi dôveryhodne. Ak ide o to, že niekto namotá nejak väčšinou mladé dievča, ide do vzťahu, ktorý trvá pár mesiacov. Do toho vzťahu investuje, že kupuje jej darčeky. Naozaj sa mu to oplatí, pretože on už má v hlave plán a o pár mesiacov tú osobu, tú ženu predá niekde vo Švédsku alebo niekde vo Veľkej Británii. Prevláda názor, že obchodovanie s ľuďmi sa týka len žien, ktoré sú zneužívané na prostitúciu, čo sa však posledných rokov nepotvrdilo, pretože sú zneužívaní aj muži, ktorí sú lákaní preto, aby išli vykonávať ťažšiu prácu ako ženy, pričom žena môže robiť len tú prostitúciu alebo nejakú čašničku, upratovačku, chyžnú, pričom muži môžu vykonávať ťažkú robotu v továrniach, na stavbách a viac to obchodníkom vyhovuje, aby pracoval muž ako žena. Ten fenomén, že muži si myslia, že ja som silný muž a mne sa to nemôže stať, tak to nie je pravda, lebo môže sa to stať každému, či je to žena, či je to muž, či je fyzicky stavaný, či má 180, proste každému jednému sa to môže stať. Tým, že ten obchodník si vybuduje v tom človeku takú dôveru, že oklame každého. No, vyučený som obrábať kovov, to ako sústružník, frézar, brusič. Pracoval som v ETS-ke, no ale potom aj to sa rozpadlo. Proste robota není nikde teraz. On mi slúbil okolo 500 € najmenej, že zarobím. Prišiel mi potom povedať, že o 2 dní vyrážame. V Rakúsku dačo ešte museli baviť. A teraz bác, hovorí, treba na cestu aj spátky. Tak hovorím, reku, do čerta skaderku, ja nemám peniaze, veď reku, ideme do toho Talianska. Však áno, ale treba dáke peniaze zarobiť. A
hovorím, a ako? No tak teraz žobraním. Cestovala som sama s tým, že mi povedal, že ma tam budú čakať jeho známi na autobusovej stanici. Vlastne prišla som tam, ozaj ma aj čakali. Boli ku mne strašne milí, prišlo tam parádne auto, luxusné. Sadla som si do auta, hneď sa ma pýtali, že aká bola cesta, či nie som unavená a že sa musíme ísť najesť. Doslova sa správali ku mne ako rodina. Neviem prečo, ale mala som taký pocit z nich, že sú to ozaj milí ľudia, ktorí viem, že sa postarajú o to, aby som sa tam cítila bezpečne. V Anglicku mal prísť ten človek, čo nám mal vybaviť papiere, išli sme do banky, vybavil nám účet, tá žena sa tam vypytovala, ale ja som nerozumel, že čo. Jednoducho aj heslo vedel, aké sme udali, všetko vedel. No ale mňa to netrápilo, proste povedal, že o týždeň prídu kreditné karty, že aby sme sa nebáli. Odchádzali sme z banky a vlastne pýtala som si naspäť svoje doklady. Tí ľudia mi povedali, že sa nemusím ničoho báť, že oni ešte potrebujú vybaviť strašne veľa papierov, že to nie je len zo dňa na deň, že oni mi to vrátia, že sa vôbec nemám ničoho báť. A strašne mi v hlave išlo iba to, že už idem pracovať, už konečne začnem zarábať tie peniažky, lebo mám doma 2 tie detičky, aby som mohla posielať domov peniaze. Je dobré si to uvedomiť vopred, že môže nás ten človek oklamať. V žiadnom prípade a pod žiadnou zámienkou netreba dávať doklady z ruky. Všetky náležitosti si človek musí vybavovať aj v zahraničí osobne, rovnako ako na slovenských úradoch. A ak sa niekto snaží dostať sa k dokladom, vždy je to podozrivé. Je dobré tú agentúru, aj keď už vieme, že je legálna, že naozaj poskytuje tú prácu v zahraničí, aj tak je dobré si získať referencie. To znamená zistiť, kto už cez túto agentúru v zahraničí bol a či bolo všetko v poriadku. Ja by som si sama netrúfla povedať, že by som odhadla takéhoto klamára, napriek tomu, čo robím a napriek tomu, že všetky tie príbehy poznám. Hej, ideme na to? Môžeme? My sme agentúra, hej, výhodná práca. Máme toho strašne veľa, máme strašne veľa záujemcov, čo je teda úplne super. Ak vám sa nebude páčiť zamestnávateľ, ubytovanie, partia, vy si môžete povedať nie a za tých 4 dní zase odísť naspäť. My keď sme v podstate zakladali tieto spoločnosti a uzatvárali zmluvy, nie je dobre od vás vyberať peniaze, hej. My znalosť jazyku nemáme. Nepotrebujete. To nie je problém. A to som vám chcel povedať, že tento človek, ktorý tam je to človek od nás. Ja jednám seriózne, tak si myslím, hej, z tohto pohľadu, aby to bolo seriózne z obidvoch strán. Stretli sme sa na týchto pohovoroch s veľa ľuďmi, ktorí boli oklamaní. Zatiaľ naozaj máme ľudí veľmi spokojných. Prišli sme nedaleko Udine a tam sme zastavili pod takým nadjazdom cez cestu, čo je. No a teraz tam zaparkoval, no a hovorí, a tu budeme aj bývať. A hovorím, a to má čo znamenať? Hovorím, však, veď sme hovorili, že ideme k tomu súkromníkovi na tú stavbu. Žiadna stavba vraj není, keď sa ti neľúbi, môžeš ísť vraj domov. No hovorím, ako mám tu zarobiť, keď nemáme žiadnu robotu, veď na stavbu sme mali predsa ísť, ne? No tak zo stavby není nič, to sa vraj zrušilo. Až si dačo zarobiť, tak prosím pekne, jedine keď budeš šobrať. Každé ráno ma zaviezol pred obchodný dom, tam ma vysadil a večer chodil pre mňa. Čiapku, šiltovku, modrej farby som mal, nie túto. A takto som mu musel držať a prego, ako každému to, ako po taliansky to mi povedal to slovo, že aby som to hovoril, že akože prosím a takto. Čo mi dali ľudia, to je divodáke. Občas mi tam nahádzali, tak som si dačo kúpil, zajesť. A to z toho bolo, a ostatné som mu všetko odovzdával. No, ja neviem, mne to nejak akoby nedochádzalo vtedy. Ja som mala pocit, že keď sme tam vchádzali do toho ponurého baru priestorov, že
sa ideme tam len zastaviť a potom pôjdeme do toho naozajstného baru, tam, kde mám pracovať. No a vtedy ma zobral na bok do takej miestnosti tam vzadu a povedal mi, že Jaro, ten predchádzajúci kamarát, ma predal. A ešte povedal, že mu musím teraz tie peniaze akoby zarobiť naspäť. Že som vlastne mala robiť prostitútku. Dokiaľ mi to nepovedal, tak bol strašne milý, sympatický. Išli sme sa spolu navečerať. Tá jeho rodina bola strašne milá, štedrá ku mne. Tak s nami robili, ako keby sme spolu vyrastali. Normálne, keď sme nechceli jesť, ešte aj nás nútil. Keď to nezieš, tak bude zle. Ešte normálne, ako keby bratia nám boli, alebo ja neviem, ja som normálne nechápal. A už po 2 týždňoch už sa začali chovať úplne celkom inakšie. Začali už mať drze reči, rozprávali o nás, že to sú moje ľudze, že to sú moji ľudia po východňarsky. Rozprávali o nás, ako keby sme boli dobytka. Ako keby sme boli ich otroci dáky. Do roboty sme chodili 200 kilometrov. Skoro ráno sme stávali, došli sme do roboty, to bolo niečo ukrutné, lebo 12 sme potiahli, nenormálne podmienky tam boli. A jak sme došli domov ešte sa trebalo starať o ich deti, neviem, kosiť trávu, lebo tá si zmyslela, že treba mi pokosiť trávu, tamten si zmyslel, že treba ho sťahovať, takže jednoducho museli ste to robiť, čo oni vám povedali. Vyspať v žiadnom prípade autobuse, keď chcete, môžete spať. 4 hodiny, keď som spával denne, tak to bolo veľmi veľa. Po 2 týždňoch sme zbadali, že výplaty nám idú na účty, ale kreditné karty sme nemali. A som sa stále vypytoval na tie kreditné karty, čo vlastne sa deje, však už nám mali prísť, výplaty nám mizli. Pýtal som sa vedúceho tam v závode, že kde vlastne idú výplaty. Ten šéf mi hneď povedal, že či sme normálni, že nás zobrali ako otrokov, že to len nás budú využívať a tak ďalej. Ale ja som stále ešte tomu neveril, nechcel som tomu veriť, lebo nikto nás nebil. Nech sa páči, posaďte sa. Peter, pozdravujem. Nech sa páči. My to všetko zabezpečujeme. Vy nám neplatíte nič. Odchádza sa v stredu. Čo sa týka samotnej dopravy, nehradíte nič. Takže nemal by ste problém tu v stredu, hej? Ale mali by ste teda predbežne záujem tu v stredu, kebyže... Mohli by ste vycestovať, hej? Môžeme teda. Dobre, pane. Veľmi pekne vám ďakujem. Majte sa krásne. Pozdravujem. Ďalším dôležitým bodom je ísť do zahraničia pracovať len na základe písomnej zmluvy, ktorá musí byť v jazyku, ktorému rozumiem. Netrúfať si povedať, že trošku viem po nemecky, tak podpíšem niečo, čo tam je. A je veľmi dôležité, aby tá zmluva bola jasná. My sme mali prípad, kedy v zmluve bolo povedané, že bude zabezpečené ubytovanie. Až na tvare miesta človek zistil, že to ubytovanie nemá ako možnosť, ale ako povinnosť a za ubytovanie musí dávať vyše 80% platu. Zaniesli ma do takej továrny, kde sa vlastne pieklo, pekáreň a začala som tam pracovať. Prešiel mesiac aj pol, už proste som bola strašne nahnevaná, kde sú peniaze a čo sa vlastne deje. Išla som za tým pánom a takým rázným tónom som už aj ja povedala, že toto sa už nedá, že po mesiace aj pol ani žiadne peniaze, ani žiaden telefón domov deťom. Proste stále iba naťahovačky a nič z toho, že nak už začne, proste nak mi dá tie peniaze, nak začne konať. Povedal mi, že mám držať hubu a že nak začnem už konečne makať poriadne, pretože zdvihne telefón a postará sa o to, aby moja rodina na Slovensku sa dala vraj nejako do poriadku. Bál som sa toho, že keď nebudem žobrať a keď im nebudem rozdávať peniaze, tak ma tam nahajú a zbijú ma, lebo a ja som bol stratený. Reč neovládam, nič neovládam a ani som poriadne vlastne nevedel, kde som. Viete, ako som sa hanbil? To taký nepríjemný pocit, keď tí ľudia, keď na mňa pozerali a pána Beka, ja som v živote v takej situácii nebol. Koľko razy mi bolo normálne, že doplaču, reku pána Beka, najmä cez obed, keď bola tá siesta u nich v Taliansku od tej 11. do 2. Tak som išiel dozadu, kde je ten kontajner a
Tam s prepáčením nieraz som sa aj vyplakal. Asi po mesiaci prišli dvaja ľudia, českej národnosti boli, jeden muž a jedna žena, ktorí ma vlastne kúpili od Roberta a tí ma zobrali do Švajčiarska. A tam som bola v jednom prenajatom byte a nedovolovali mi ani spať. Teda keď som spala, tak to bolo vždycky len na nejakú krátku dobu. Nemala som tam vlastne ani žiadnu lekárskú starostlivosť. Začali mi dávať drogy, aby som dlhšie vydržala a aby som viac pracovala a viac zarábala. Potom som zistila, že som tehotná a vlastne som si tak myslela, že tým pádom to akoby celé skončí, že to už nemôže ďalej pokračovať, že... A ono to vlastne neskončilo a naopak to ďalej pokračovalo. Prečo sa zatvárajú aj ľudia do väzenia? Lebo mu obmedzíte slobodu, hej? A to je ten trest. Tento človek nemá byť za čo potrestaný a nejakým spôsobom sa dostáva do situácie, kedy mu obmedzujú osobnú slobodu a ešte nedostáva peniaze a musí otročiť, tak nemôže sa rozhodovať, hej? To je veľmi dôležitá vec pre človeka, aby sa mohol rozhodovať, čo vlastne chce urobiť, aké vzorce správania si vyberie. Kdežto tuto je vlastne všetko popreté, čiže človek vlastne úplne stráca podstatu svojej nejaké také osobnosti v tej chvíli. A pokiaľ to trvá dlhodobo, tak môže to mať v podstate veľké následky na jeho psychiku. Ten človek môže skončiť treba aj samovraždou. Švagrina nám volala a presviečala ma, že aby som si dal povedať, že my sme originál predaní. Ja som si z toho nerobil nič, lebo som nechcel tomu stále ešte veriť, ale tlačila na to, aby sme vyšli domov. Ja som myslel, že buď závidia, alebo ja neviem čo, nevedel som si to vysvetliť, lebo tak ma vedeli presvedčiť, že som im strašne veril. A bohužiaľ, po čase sme prišli na to, že klamu a vo veľa veciach. A pri pracovnom vykorisťovaní väčšinou je veľa ľudí, hej? Lenže z tých viacerých ľudí obchodníci robia aj tak, že už medzi nimi si vytipujú niekoho, ktorému lepšie platia a ten už je naklonený na ich strane a vlastne im donáša. Takže vytvorili si vlastne takého bonzáka. A ten už im hlási, kde čo všetko a tým pádom vlastne obchodník už vie, že niektorý z tých obetí zamýšľa nejaký útek alebo niekde už volal domov, tak už hneď urobia určité opatrenia tým, že znova začnú nejaké fyzické násilie a zase začne zastrašovanie a môže sa to zhoršiť a nemusí to skončiť len pri byti. Ak zazvoní telefón a na druhom konci je potenciálna obeť obchodovania s ľuďmi, ktorá potrebuje pomoc, napríklad v Anglicku, tak snažíme sa najprv samozrejme zistiť, kde sa nachádza, v akej situácii sa nachádza a podľa toho kontaktujeme buď mimovládnu organizáciu, alebo Slovenský zastupiteľský úrad, alebo miestnu políciu, podľa toho naozaj v akej situácii a kde presne je. Ja som povedal, no počúvaj Marian, ja viem, o čo už tu ide, už sme prišli na to, nie sme malé deti. Povedz nám, koľko sme ti dlžní. Keď povieš, odpracujeme, vyplatíme ťa, asi vybavený. Jednoducho on sa zasmial nad tým a povedal, no tak každý jeden ste dlžní 30 000 na slovenské peniaze. Samozrejme, ja som súhlasil s tým, lenže okolo 5:00 nás posadil do auta, obidvoch, a išiel s nami ku tým Kurdišom, čo nám vybavil robotu. A niečo tam anglicky rozprávali, ale rozumel som, toľko som rozumel, že nás núkal tým Kurdišom za peniaze, že či nás nekúpi alebo dačo také. To znamená, že my by sme stade nedostali, lebo my by sme mu darmo vyplatili a odrobili tie 30 000, keď on už nás núkal ďalej. Mne začalo raz brucho a tí muži, tí klienti stále prichádzali a ja som musela neustále na lusknutie na príkaz roztiahnuť nohy a s nimi súložiť. Jeden z nich chodil dosť často a ten bol taký akoby
tak ma napadlo, že či by mi nemohol pomôcť. Povedal, že by mohol prísť s dodávkou pod okno a že by som ale musela vyskočiť z toho okna. Čo teda nebolo úplne jedno a bola som schopná urobiť čokoľvek. Ani umyť, ani nikde ničo. A tak reku idem do tej riečky, ako tam, nedaleko, reku idem sa poumývať aspoň. Potom som rozmýšľal, hovorím, reku, dade, musím zmiznúť. A som aj zmizol. Pána beka, hovorím, kde som sa ja dostal, teraz ako naspäť. A tak som išiel ďalej, až nakoniec som natrafil na takú cestu a tam bol taký dom, som poprosil toľko, hovorím, karabinieri, alebo polícia, že ako zatelefonuje. Ja som išiel hore schodmi a videl som, skade vyberajú pasy. A jednu chybu urobili, oni sa išli zabávať v sobotu. No a ja som išiel pozrieť naozaj, či tam sú tie pasy. Pasy boli naozaj skryté tam, kde som aj videl. Už len trebalo utiecť. Všimla som si, že náhali vzadu otvorené dvere. Vôbec som neváhala. Rýchlo som zobrala do ruky tašku, nejaké veci, rýchlo som do nej nahádzala, otvorila som dvere a začala som utekať. Pričom najhoršie bolo to, že vôbec som nevedela, kam utekám. Ja som vedela, že pokiaľ nebudem na nejakej polícii alebo niekde, tak viem, že títo ľudia sú blízko a že ma môžu znova chytiť a zabiť. Medzi tým nám volali zo Slovenska, že takí kukláči tam prídu, že nás zachránia, že už nás Interpol hľadá a neviem kto. Švagrina to plietla 2 na 3. A my sme nevedeli, my sme si kľudne zobrali, zbalili sme si batohy, dali sme si pekne pásy do batohov a čakáme, že prídu kukláči v pohode. Pozeráme a oni prišli. To bolo koniec sveta, my sme sa tak zlakli, no hovorím teraz čo, utekajme zadným chodom von. Vlastne ako som utekala po tej ulici a uličkami, kade-tade, zrazu som zbadala veľkánsky nadpis na budove, hospitál, znamená, že nemocnica. Vošla som rovno dnuka, samozrejme, že keď som nepoznala jazyk, tak som kričala iba, že please. Volali zase z domu, sme nevedeli, či máme zdvihnúť ten telefon, lebo už volal aj ten, čo nás kúpil, že vyhrážal sa. No hovorím, tak tu už není sranda, normálne v premávke, skočil som policajtom do cesty, slovensky som im normálne povedal, že mám problém. Zohnali nejakého tlmočníka, ktorý prišiel vlastne na tú stanicu policajnú a konečne som mohla s niekým komunikovať po slovensky, rozprávať sa a povedať mu vlastne všetko, čo sa mi stalo. No a potom ten muž ma odviedol na políciu a tam už potom oni skontaktovali nejakú miestnu organizáciu, ktorá pracovala s takými ženami a s takými prípadmi podobnými, akými som prechádzala ja. Snažíme sa dosiahnuť, aby sme sa k tej obeti dostali čo najskôr. Aby sme čo najskôr mali osobu, ktorá sa s ňou naozaj osobne bude rozprávať. A potom už táto spolupracujúca osoba, napríklad z mimovládnej organizácie najčastejšie, kontaktuje priamo túto obeť, porozpráva sa s ňou, zistí, aký je jej príbeh, či ide o obeť obchodovania s ľuďmi alebo o niečo iného. Tá tlmočníčka z Ríma, čo telefonovala im, ako toto, tak ona ma poslala do tej organizácie Stella Polare. Tá organizácia, do ktorej ma odniesli, hneď kontaktovala Bratislavu, aby vlastne vedeli, že čo sa tam u nich stalo. Ak sa chce vrátiť, tak sa snažíme pomôcť jej, aby sa vrátila. To znamená zabezpečiť letenku, ktorá je potom spätne uhradená z nášho programu a osoba sa vracia na Slovensko. Keď sme sadli do lietadla, už konečne som vedel, že už ideme domov. Už sme si vydýchli a už sme boli ozaj, že sme prežívali sme to veľmi, lebo sme vedeli, že už konečne ideme domov z tohto všetkého. Keď som prišla domov a vlastne pozerala som sa na tie deti, začala som strašne plakať, objímať ich, hladkať ich, pýtať sa ich, ako sa mali.
Na ten pocit sa vlastne nedá zabudnúť nikdy. Keď som prišiel domov, ako z autobusu, keď som to, tak ľudia iba sa pozerali, a ty vraj žiješ, veď od tebe sú tu chýry, že už dávno zomrel. Mnohí ľudia rozprávajú o tom, ako nasadli do lietadla, ešte stále cítili tú ťažobu tej situácie a keď prišli na Slovensku, tak sa im v podstate uľavilo. Mysleli si, že teraz konečne nastane už doba, kedy sa budem cítiť dobre a mám to všetko za sebou. Žiaľ, prišla iba tá prvotná úľava, všetko ostatné si nosia v hlave a nejakým spôsobom ich to ovplyvňuje v každodennom živote. Teraz musím žiť v útajnom ubytovaní a pracujem, teda chodím na psychoterapiu. Snažím sa starať o svoje dieťa. A neviem povedať ani, kto je otcom môjho dieťaťa. A snažím sa nejak začleniť do života, ale neviem, či sa mi to niekedy podarí. Na čo som myslel? Že s prepáčením, keby som bol býval, mal nejakú búchačku, tak by som ho bol, hádam, aj odstrelil. Všetky tie veci sa stále vracajú. Spomienky na tú situáciu, nočné mory, smútok, pláč, izolácia, nezáujem o okolitý svet a všetky tieto veci zostávajú a ovplyvňujú toho človeka v normálnom fungovaní v bežnom živote. Preto je dôležité, aby vyhľadali odborníka, psychológa alebo psychiatra, ktorý im pomôže spracovať tieto veci aj tie, ktoré má v hlave, aby sa im uľavilo aj na duši, presne tak, ako sa im uľavilo vtedy, keď vystúpili z toho lietadla. To sa my snažíme práve, že ľuďom vysvetliť, že choďte do zahraničia pracovať, ale choďte pripravení a doneste si so sebou dobrú skúsenosť. Podľa možnosti nechoďte tak, že vás niekto oklame, ťažko zneužije a celý život sa z toho budete potom dostávať. Lebo to nepreháňam. Naozaj tie prípady sú také, že to trvá niekedy 10-15 rokov a stále to tam niekde v tej pamäti je. A ten človek sa s tým musí naučiť žiť, lebo to už nevymaže. To už tam niekde je. A aj my sa snažíme mu pomôcť len s tým, aby sa s tým naučil žiť ďalej. Človek tu na Slovensku žije z ruky do úst. Nejde zohnať prácu, takže bere alebo habe sa za tým, čo je ponúknuté. Tak odchádzal som s tým, že proste tam idem a že áno, aj bez certifikátov, takých tých potvrdení, že to je legálne, alebo čo. Som akurát tak prekvapená z toho, čo ste mi teraz povedali. Dosť ste ma s tým zaskočili. Keby ste to neboli, tak na ten pohovor som prišiel a som sa dohodol, že v stredu by sa malo o tej 10. odchádzať, takže by som šiel. Ani toľko sme nevedeli, že kto nám vlastne pomáhal všetko. My sme ani netušili, že toľko ľudí za nami stálo, že nemôžeme povedať, že polícia nám nepomohla, alebo takto sa vykašľa na nás. Strašne veľa ľudí bolo okolo nás a my sme ani netušili, že to každý. My sme nevedeli komu poďakovať, lebo doteraz sme nepoďakovali.